Chcela by som vás poinformovať o aktivitách, ktoré v najbližších dňoch organizuje naše zariadenie. 7. februára organizujeme športovú okresnú súťaž vo florbale žiakov základných škôl v telocvični základnej školy na ulici Fráňa Kráľa. 9. februára organizujeme regionálne kolo vo volejbale chlapcov stredných škôl na strednej odbornej škole tu v našom meste v Žarnovici. Samozrejme, pokračuje v tomto mesiaci aj tradičná florbalová liga obvodu Žarnovica, kde sa stretnú základná škola na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici, základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici, základná škola Brehy, základná škola Hodruša Hámre a základná škola Župkov. Táto florbalová liga sa bude hrať v telocvični našej základnej školy v Žarnovici. No a samozrejme, neopomenuli sme ani vedomostné olympiády. 14. februára v základnej škole Jana Zemana v Novej Bani organizujeme okresné kolo dejepisnej olympiády pre žiakov 6., 7., 8. a 9. ročníkov. Chcela by som ešte poinformovať rodičov, nakoľko sa nám pomaličky blížia jarné prázdniny, tak chcela by som povedať len toľko, že pripravujeme opäť počas jarných prázdnin denné tábory so zameraním na hry a činnosť detí. Dúfajme, že nám vydrží sneh a že budeme tieto činnosti môcť prevádzať vonku. Chcela by som však ale poprosiť všetkých rodičov a záujemcov o denný tábor, aby sa informovali osobne, telefonicky alebo mailom v našom zariadení, kde dostanú bližšie a konkrétne informácie. Samozrejme, v polovici mesiaci február bude zverejnená ponuka na stránke mesta a takisto aj v televízii Panorama. Ani sme sa nenazdali a máme za sebou prvý polrok školského roku 2016-2017. 31. januára žiaci obdržali výpisy vysvedčení, no a tomu predchádzala pedagogická rada, ktorá vyhodnotila výchovno-vzdelávacie výsledky žiakov za prvý polrok. Takže k prvému polroku sme mali na škole 481 žiakov, z týchto 481 žiakov prospelo 465, čo predstavuje 96,7%, neprospelo 16 žiakov, čo je 3,3%. Pomerne veľký počet vymeškaných hodín sme mali zase tento prvý polrok, čo zapríčinilo chrypkové obdobie, ktoré prebehlo na našej škole pred zimnými prázdninami, teda pred Vianocami. Celkové sme mali vymeškaných hodín 25 152, z toho bolo ospravedlnených 25 048, neospravedlnených hodín bolo 104. No samozrejme, niektorí žiaci sa nesprávali v súlade so školským poriadkom, tak tým boli udelené znížené známky zo správania, čo v porovnaní s koncom minulého školského roku bolo o niečo lepšie. Tento polrok sme udelili 5 dvojok zo správania a dvaja žiaci mali trojky zo správania, čo si myslím, že v porovnaní s koncom roka bolo lepšie. 31. januára boli teda žiakom odozdané výpisy z vysvedčení a 3. februára v piatok mali poloročné prázdniny. No okrem toho sa naši žiaci zúčastnili rôznych aktivít, olympiád a súťaží, takže zúčastnili sa okresného kola matematickej olympiády piataci a deviataci. Bohužiaľ doteraz výsledky týchto súťaží nemáme. Ďalej sa zúčastnili olympiády v anglickom jazyku, kde vlastne dosiahli naši žiaci veľmi pekné výsledky. V kategórii 1 sa umiestnil na prvom mieste Vilko Gregor a na druhom mieste Šimon Škreko. No, ďalej žiaci 3. a 4. ročníkov sa zúčastnili informatickej súťaže IVOBOR. Zo 42 zúčastnených žiakov 28 bolo úspešných riešiteľov. Žiaci 2. a 4. ročníkov sa zapojili do celoslovenskej čitateľskej súťaže Čitateľský oriešok. No a tí istí žiaci 2. a 4. ročníkov sa zapojili do súťaže Vševedko, kde dosiahli títo žiaci veľmi pekné výsledky. Najviac bodov získala Vanda Lošonská. Všetci úspešní riešitelia získali diplom Král Vševedko.
No okrem toho, žiaci 8 ročníkov sa v čase od 29. januára do 3. februára zúčastnili lyžiarskeho výcviku na Donovaloch. No a chcela by som upozorniť širokú verejnosť, že v banketke našej školy máme výstavku, na ktorú všetkých pozývam, a to je výstavka Partizánska skupina Jána Žižku. Táto výstavka je otvorená denne od 9. hodiny do 13. hodiny. Treba sa ohlásiť v prípade, že by ste chceli túto výstavku navštíviť u pani školničky, ktorá vám tieto priestory otvorí. Dovolte mi, aby som vás za oddelenie kultúry, mládeže a športu pozvala na tieto podujatia. Pozývame vás najmä teda detičky od 3 rokov, ktoré radi tancujú, na prvý tanečný workshop, valentínsky workshop s Romy, ktorý sa koná 11.2., to je v sobotu, od 9.30 približne do 11. hodiny v tanečnej sále kultúrneho domu. Čakajú na vás rôzne pohybové hry, tanečné hry, základy baletu a taktiež spoločná výučba choreografie v modernom štýle. Prineste si so sebou vhodné oblečenie, vhodnú obuv a niečo na občerstvenie, na pitie. Ale pozor, máme pre vás pripravenú aj súťaž, a to o najkrajší tanečný obrázok. Detičky, ktoré radi nielen tancujú, ale aj kreslia, môžu priniesť Románke akýkoľvek obrázok spojený s tancom, a potom tie obrázky, ktoré budú najkrajšie, spoločne vyhodnotíme a oceníme. Aj naša ďalšia pozvánka je venovaná predovšetkým deťom, ale samozrejme aj rodičom. Pozývame vás na hudobno-zábavný koncert Paci Pac, ktorý sa bude konať 19.2., to je v nedeľu, o 16. hodine tu v kultúrnom dome v Žarnovici. Paci Pac predstavia svoj vynovený program pre deti. Nebudú chýbať pesničky z ich prvého DVD, ale pridajú aj tie novúčičké z DVD Pesničková encyklopédia. S deťmi sa zahrajú na vláčik, na opicu, na slona, skrátka vybláznia sa a vyšantia pri chytlavých pesničkách Paci Pac. Na záver sa samozrejme spolu odfotia a ako už u nich býva dobrým zvykom, deti neodídu na prázdno. Cena vstupenky je 6 eur. Z dôvodu sedenia je potrebné zakúpiť si vstupenku aj pre rodiča a aj pre dieťa. Vstupenky si môžete zakúpiť od 10.2., to je v piatok, v knižnici v kultúrnom dome, alebo samozrejme v deň koncertu od 15. hodiny vo vestibule kultúrneho domu. Tešíme sa na vás. Mestský mládežnícky parlament Žarnovica a mesto Žarnovica vás pozývajú opäť do kina. Tentokrát budeme premietať pre mladšie ročníky a budeme premietať minuloročnú novinku z obľúbenej série Doba ľadová, Mamutí tresk. Premietať budeme v sobotu 11. februára o 16. hodine v kultúrnom dome. Vstup je dobrovoľný a tešíme sa na vás. No a my ešte oznamujeme obyvateľom Žarnovice, že v dňoch 8. a 9. februára prebehne zber triedeného odpadu. 8. februára to bude vo veľkej časti a 9. v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a na verejných priestranstvách prebieha dvakrát mesačne podľa potreby.